Zamysleli ste sa niekedy nad tým, že možno celú dobu trávite hodiny vo vašej záhrade úplne zbytočnou drinou? Čo ak vám poviem, že kľúč k obrovským košom plným sladkého ovocia nespočíva v každodennom polievaní a chémii, ale v jedinom správnom rozhodnutí na začiatku? Vítajte pri dnešnom videu, kde si do detailov rozoberieme tie absolútne najlepšie a najviac odporúčané odrody čučoriedok, malín, jahôd, jabloní a hrušiek. A nie len to. Sľubujem vám, že vám dnes predstavím ovocie, o ktorom ste možno ešte nepočuli, no gurmáni po celej planéte ho označujú za najchutnejšie ovocie na svete. Je to tajomstvo, ktoré zmení váš pohľad na záhradkárčenie. Zatiaľ čo väčšina ľudí verí mýtu, že krásna úroda znamená boľavý chrbát, my si ukážeme, ako to oklamať chytrosťou. Tak čo, ste pripravení zistiť pravdu? Napíšte mi hneď teraz do komentára, či patríte do tímu milovníkov jahôd, alebo nedáte dopustiť na maliny. Poďme na to. Aby sme pochopili, prečo je výber konkrétnej odrody taký nesmierne dôležitý, musíme sa na chvíľu pozrieť do minulosti. Naše staré mamy a starí otcovia často sadili do záhrad to, čo im jednoducho dal sused, alebo čo si priniesli z lesa. Dúfali, že počasie bude priaznivé a úroda sa nejako vydarí. Pestovanie bolo doslova lotériou, plnou chorôb a sklamaní z mrazov. Dnes sme však úplne inde. Desiatky rokov práce šlachtiteľov po celom svete nám priniesli rastliny, ktoré sú odolné voči chorobám, zvládajú extrémne výkyvy počasia a hlavne ich plody sú väčšie a oveľa sladšie. Celý tento historický vývoj smeroval k tomu, aby sme my, bežní pestovatelia, mali život čo najjednoduchší. Ak dnes siahnete po tej správnej sadenici, 90% úspechu máte vo vrecku ešte predtým, ako ju vôbec vložíte do zeme. Tajomstvo bohatej záhrady totiž nie je skryté v drahých hnojivách, ale v samotnej genetike rastliny. Začnime tou najobľúbenejšou pochuťkou, ktorou sú bez pochyby čučoriedky. Možno si myslíte, že pestovanie týchto modrých pokladov je neuveriteľne náročné a vyžaduje si alchýmiu s pôdou. Ale poďme tento mýtus hneď na začiatku vyvrátiť. Ak si vyberiete správnu odrodu a zabezpečíte kyslý substrát, máte vyhraté na dlhé 10 ročia. Medzi absolútnu špičku pre skorý zber patrí odroda Duke. Je to skutočný šampión, ktorý vás odmení obrovskými strapcami pevných a sladkých plodov už na začiatku leta. Predstavte si to ranné slnko, ako sa opiera do kríkov a vy si len tak odtrhnete hrst dokonalých čučoriedok rovno do úst. Ďalšou fantastickou voľbou je odroda Spartan. Táto odroda je známa svojimi obrovskými plodmi, ktoré vyzerajú, ako by ste ich kúpili v tom najdrahšom obchode, no ich chuť je neporovnateľne lepšia. Sú neuveriteľne aromatické a doslova sa rozplývajú na jazyku. Mnohí začiatočníci robia tú chybu, že si kúpia prvý krík, ktorý vidia v záhradníctve, bez ohľadu na dobu dozrievania. Ale tajomstvo úspechu spočíva v kombinácii. Ak si do záhrady vysadíte skorú odrodu ako Duke, zabezpečíte si ten úžasný pocit z prvej úrody. Kríky týchto odrôd sú navyše veľmi vitálne a dokážu prežiť aj tuhšie zimy, takže sa nemusíte báť, že o svoju úrodu prídete. Čučoriedky sú proste investícia, ktorá sa vám vráti 1000-krát, a to v podobe zdravia a neskutočnej chuti. Teraz, keď sme si zabezpečili prvú vlnu čučoriedok, musíme myslieť na to, ako si túto radosť predĺžiť až do neskorého leta. A tu prichádza na rad skutočný obor medzi čučoriedkami – odroda Chandler. Ak existuje mýtus, že mimoriadne veľké plody strácajú na chuti a sú vodnaté, Chandler vás presvedčí o úplnom opaku. Jeho plody môžu dosiahnuť veľkosť malej mince a napriek tomu sú extrémne sladké a plné osviežujúcej šťavy. Zber trvá neuveriteľne dlho, niekedy až 4 až 6 týždňov, čo znamená, že budete mať čerstvé ovocie aj vtedy, keď susedové kríky už dávno oddychujú. Predstavte si, že si na konci prázdnin robíte piknik a stále máte po ruke misku plnú čerstvých, obrovských modrých guličiek. Ak hľadáte niečo s mimoriadne vysokou odolnosťou a spoľahlivosťou, určite siahnite po odrode Nelson. Táto neskorá odroda je známa svojou fantastickou aromatikou a pevnou šupkou, vďaka čomu plody nepraskajú ani po silných letných dažďoch. Výberom správnych neskorých odrôd si vlastne vytvárate kontinuálny pás úrody. Je to ako mať svoj vlastný, neustále zásobený supermarket priamo za domom. Nezabúdajte, že čučoriedky milujú vodu, ale neznesú premokrenie. Ak im doprajete správnu zálievku a vrstvu kôry na udržanie vlhkosti, tieto odrody vám ukážu, čo znamená skutočná hojnosť. S neskorými odrodami sa lúčite s letom tým najsladším možným spôsobom.
Presuňme sa teraz k ovociu, ktoré neodmysliteľne patrí k detstvu a letným prázdninám. Sú to samozrejme maliny. Často sa stretávam s mýtom, že maliny sú vlastne burina, ktorú stačí zasadiť niekde do rohu a ona sa už o seba postará. Omyl. Ak chcete skutočne kráľovskú úrodu, musíte staviť na moderné, remontantné, teda stále rodiace odrody. Absolútnym hitom medzi pestovateľmi je odroda polka. Prečo? Pretože vám začne plodiť v polovici leta a neprestane, kým neprídu prvé jesenné mrazy. Predstavte si ten luxus. Ráno vstanete, je chladný október a vy si idete von natrhať misku žiarivo červených, voňavých malín k raňajkám. To nie je sen, to je polka. Jej plody sú veľké, pevné a majú tú pravú, hlbokú malinovú chuť, na ktorú si pamätáte od babičky. Ďalšou vynikajúcou voľbou je odroda polana, ktorá je mimoriadne odolná voči chorobám a nevyžaduje zložité opory. Tieto stále rodiace odrody majú jednu obrovskú výhodu v tom, že plodia na jednoročných výhonkoch. To znamená, že ich na zimu jednoducho zrežete tesne nad zemou. Žiadne zložité vyväzovanie, žiadne premýšľanie nad tým, ktorý prúd nechať a ktorý odstrániť. Je to pestovanie pre lenivých, ale s výsledkami pre kráľov. Zabezpečíte si tak zdravé rastliny bez škodcov a bohatú úrodu, ktorá vám bude robiť radosť celé mesiace. Maliny tohto typu by nemali chýbať v žiadnej záhrade, ktorá chce byť sebestačná. Hoci stále rodiace maliny sú fantastické pre dlhodobú úrodu, nesmieme zabudnúť na tradičné letné odrody. Tie totiž prinášajú ten pravý explozívny vrchol leta v podobe obrovského množstva plodov naraz. A to je presne to, čo potrebujete, ak plánujete robiť džemy, sirupy alebo mraziť zásoby na zimu. Mnohí ľudia veria mýtu, že letné odrody sú náchylnejšie na choroby a slabšie rodia. Ale ak vysadíte napríklad odrodu tulamén, zistíte, aká je pravda. Tulamén je celosvetovo uznávaná ako jedna z najlepšie chutiacich malín vôbec. Jej plody sú extrémne veľké, lesklé a majú takú intenzívnu arómu, že vám prevonia celú kuchyňu, len čo ich prinesiete dnu. Sú dokonalé na priamy konzum, ale aj na zaváranie. Ďalším klenotom je poľská odroda sokolica. Táto odroda vyniká nielen nádhernými, akoby predĺženými plodmi, ale aj neskutočnou odolnosťou a silným rastom. Výhodou letných odrôd je, že plodia na vlaňajších výhonkoch. Ako náhle v lete odrodia, tieto staré výhonky zoschnú a vy ich jednoducho vystrihnete, čím uvoľníte miesto mladým, silným prútom, ktoré sa pripravujú na ďalší rok. Predstavte si tú radosť, keď počas horúceho júlového dňa zberáte celé kila dokonalej sladkosti. Zatiaľ, čo si v duchu plánujete, koľko pohárov toho najlepšieho domáceho džemu z nich vyčarujete. Letné maliny sú jednoducho srdcom každej skutočnej ovocnej záhrady. Čo by to bolo za leto, keby sa nezačínalo chuťou čerstvých jahôd? Jahody sú prvým skutočným ovocným boskom sezóny. Často počúvam mýtus, že prvý rok po výsadbe by ste z jahôd nemali nechať žiadnu úrodu a všetky kvety otrhať. Pri moderných odrodách a kvalitných sadeniciach to už dávno nie je podmienkou. Ak chcete byť prvý v susedstve, kto bude zbierať červené plody, zasaďte si odrodu honeoje. Je to jedna z najskorších odrôd vôbec. Jej plody dozrievajú veľmi rýchlo, majú tmavo-červenú farbu a intenzívnu, výraznú chuť, ktorá vás okamžite preberie zo zimného spánku. Predstavte si, ako sa prechádzate rannou rosou. Zohnete sa k zemi a odtrhnete si teplú, slnkom zaliatú jahodu. Ten moment, keď do nej zahryznete a sladká šťava vám naplní ústa, je na nezaplatenie. Ak hľadáte niečo, čo spája dokonalú chuť s vysokou výnosnosťou, vašou voľbou by mala byť jednoznačne El Santa. Táto odroda je doslova štandardom kvality. Jej plody sú veľké, pevné a majú vynikajúcu trvanlivosť, takže sa nerozpadnú hneď po odtrhnutí. El Santa je fantastická voľba nielen do záhonov, ale aj do vyvýšených záhonov, kde sa eliminuje riziko plesní. Správna príprava pôdy s pridaním kompostu a slamy pod plody vám zaručí, že vaše jahody budú čisté, zdravé a plné slnka. S týmito odrodami odštartujete leto vo veľkom a sladkom štýle. Prečo by sme sa mali uspokojiť s jahodami len v júni, keď si ich môžeme vychutnávať až do prvých snehových vločiek? Tu narážame na ďalší častý omyl. Mnoho ľudí si myslí, že tzv. Previsnuté alebo celoročné jahody sú dobré len ako pekná dekorácia na balkón a chuťovo zaostávajú za tými klasickými. Je na čase tento mýtus zbúrať.
Vezmime si napríklad odrodu San Andreas. Je to mimoriadne silná, stále rodiaca odroda, ktorá produkuje rovnako veľké a rovnako sladké plody ako letné odrody, no robí to opakovane vo viacerých vlnách. Je ideálna do kvetináčov, závesných nádob, ale aj priamo do záhrady. Predstavte si, že sedíte na terase v polovici septembra, pijete kávu a len tak mimochodom si odtrhnete nádherne zrelú jahodu z kvetináča vedľa vás. Skutočným kulinárskym zázrakom je však francúzska odroda Mara des Bois. Táto odroda je výnimočná tým, že jej plody majú intenzívnu vôňu a chuť pripomínajúcu lesné jahody, no pritom sú dostatočne veľké. Produkuje plody od začiatku leta až do jesene. Sú to presne tie jahody, ktoré zmiznú z misky ešte predtým, než ich vôbec stihnete priniesť na stôl. Ak im doprajete pravidelné hnojenie a dostatok vlahy, tieto celoročné odrody premenia váš balkón alebo terasu na nekončiacu továreň na sladkosti. Je to dokonalý spôsob, ako mať čerstvé vitamíny na dosah ruky každý jeden deň. A teraz prichádzame k bodu, na ktorý ste všetci čakali. K ovociu, ktoré mnohí odborníci a gurmáni označujú za to absolútne najchutnejšie na celej planéte. Hovoríme o muchovníku, známom aj ako indiánska čučorietka. Možno sa pýtate, prečo nie je muchovník vo všetkých obchodoch, ak je taký úžasný? Mýtus hovorí, že čo je dobré, musí byť komerčne známe. Pravdou však je, že plody muchovníka sú podozretí veľmi jemné a ťažko sa transportujú, preto si túto exkluzivitu môžete užiť len vo vlastnej záhrade. Ale aká je to vlastne chuť? Predstavte si dokonalú zmes sladkej čučoriedky, šťavnatého jablka s jemným nádychom marcipánu a mandlí. Je to chuťová explózia, ktorá vás donúti zatvoriť oči a užiť si ten moment. Medzi tie úplne najlepšie odrody patrí smoky. Táto odroda je mimoriadne úrodná a jej plody sú neuveriteľne sladké. Keď začnú na začiatku leta dozrievať do tmavofialovej až čiernej farby, je ťažké odolať, aby ste nezožrali celý ker na posedenie. Ďalšou vynikajúcou voľbou je odroda Thyssen, ktorá má jedny z najväčších plodov vôbec. Plody dozrievajú nerovnomerne, čo znamená, že môžete chodiť ku kríku každý deň a vyberať si tie najtmavšie a najsladšie guličky. Muchovník je skrytý poklad. Ako náhle ho raz ochutnáte, garantujem vám, že prestanete hľadať dokonalé ovocie. Práve ste ho totiž našli. Okrem tej božskej chuti má muchovník ešte jednu vlastnosť, z ktorej padnete na zadok. Je to pravdepodobne tá najmenej náročná ovocná drevina, akú si viete predstaviť. Množstvo záhradkárov podlieha mýtu, že exoticky znejúce a výnimočne chutné ovocie musí vyžadovať komplikovanú starostlivosť, špeciálnu pôdu a neustále postreky. Muchovník sa tomuto všetkému smeje do tváre. Nevyžaduje kyslú pôdu ako čučoriedky. Zvládne rásť v obyčajnej záhradnej zemine, znesie sucho a čo je najneuveriteľnejšie, jeho kvety vydržia jarné mrazy až do -7 stupňov. To znamená, že aj keď vám zmrzne úroda marhul či čerešní, muchovník vás nikdy nesklame. Vizuálnym príkladom je, keď si z neho vysadíte voľne rastúci živý plod. Na jar vás ohromí záplavou nádherných bielých kvetov, v lete vám poskytne kilogramy toho najchutnejšieho ovocia a na jeseň sa jeho listy sfarbia do žiarivých oranžových a červených odtieňov. Jedinou skutočnou výzvou pri pestovaní muchovníka sú vtáky. Tie totiž vedia rovnako dobre ako vy, aké úžasné to ovocie je. Často budete musieť ker pred dozretím chrániť sieťou, inak vám na konároch nezostane ani jedna gulička. Zasaďte si odrodu Martin, ktorá má vyrovnanejšie dozrievanie, hoďte cez ňu sieť a užívajte si rastlinu, o ktorú sa v podstate nemusíte starať. No ona sa kráľovsky postará o vaše chuťové poháriky. Prejdeme teraz od drobného ovocia k skutočným majestátnym stromom našich záhrad. Hrušky. Mnoho ľudí má na hrušky rozpačitý názor kvôli mýtu z detstva. Pamätáme si hrušky, ktoré boli buď tvrdé ako kameň a bez chuti, alebo sa za jeden deň zmenili na hnedú, nejedlú kašu. Ale to je len otázka výberu zlej odrody a nesprávneho načasovania zberu. Ak chcete vrátiť hruškám ich stratenú česť, musíte si vysadiť odrodu Konferencia. Je to absolútna kráľovná medzi hruškami. Jej plody sú pretiahnuté, majú jemne hrdzavú šupku, ale to podstatné sa skrýva vo vnútri. Dužina je neuveriteľne šťavnatá, sladká ako med a doslova sa topí na jazyku. Navyše je mimoriadne odolná a spoľahlivo rodí každý jeden rok. Ďalšou legendou, ktorú musíte poznať, je Williamsova hruška. Je to pravdepodobne najaromatickejšia hruška na svete.
Predstavte si ten moment, keď zoberiete do ruky krásne žltú Williamsovku, zahryznete do nej a tá lepkavá, voňavá šťava vám tečie po brade. Je to zážitok, ktorý vám žiadne ovocie zo supermarketu nedá. Kľúčom k dokonalosti pri hruškách je zberať ich tzv. V podtrhnutej zrelosti, teda kým sú ešte pevné, a nechať ich dôjsť pri izbovej teplote v košíku na stole. Takto dosiahnete presne tú maslovú konzistenciu, ktorá z hrušiek robí to najrafinovanejšie jesenné ovocie vo vašej záhrade. Našu ovocnú prehliadku nemôžeme zakončiť ničím iným, ako absolútnym kráľom každej tradičnej aj modernej záhrady. Sú to jablone. V súčasnosti panuje obrovský mýtus, že pestovať jablká sa neoplatí, pretože sú plné chorôb, chrastavitosti a musíte ich neustále striekať chémiou. Ak si však vyberiete moderné, rezistentné odrody, tento problém pre vás prestáva existovať. Pozrime sa napríklad na odrodu rubinola. Toto jablko je vizuálne tak dokonalé, až vyzerá umelo. Má krásnu červenú farbu a čo je najdôležitejšie, má úplnú imunitu voči chrastavitosti a vysokú odolnosť voči múčnatke. Chuťovo je to explózia vyváženej sladkosti a jemnej kyselinky. Predstavte si ten chrumkavý zvuk, keď sa počas jasného jesenného dňa zahryznete do čerstvo odtrhnutej rubinoly priamo zo stromu. Ďalšou fantastickou voľbou pre dlhodobé skladovanie je odroda Topaz. Je trochu pikantnejšia, sviežejšia, ale v pivnici vám vydrží v dokonalom stave až do neskorej jary. A ak milujete sladké a mimoriadne šťavnaté jablká, odroda Gala by mala byť vašou prvou voľbou. Tieto stromy sa dajú pestovať na slabo rastúcich podpníkoch, čo znamená, že aj v tej najmenšej záhrade môžete mať úzky stromček, ktorý bude na jeseň doslova obalený nádhernými plodmi. Vyberte si múdro a jablone sa stanú vašim najspoľahlivejším zdrojom zdravia na celú zimu. Tu prichádzame k tomu najväčšiemu odhaleniu, ktoré zmení všetko, čo ste si doteraz o záhradkárčení mysleli. Ten skutočný, nečakaný obrad spočíva v tom, že dokonalá úroda a plné stoly chutného ovocia vôbec nevyžadujú, aby ste v záhrade trávili dni a noci drinou. Je to všetko len a len o jednom múdrom rozhodnutí, ktoré urobíte pri nákupe sadeníc. Výberom spomínaných odrôd čučoriedok, malín či jahôd oklamete systém. Získate rastliny, ktoré pracujú pre vás, nie vy pre ne. A čo sa týka muchovníka? Tento nenápadný, takmer nezničiteľný ker, ktorý prežije extrémne mrazy, vám prinesie chuť, akú vám nezabezpečí žiadne iné ovocie na planéte. To je ten pravý záhradkársky triumf. Výberom správnych jabloní a hrušiek zase zaistíte zdravie pre celú rodinu bez zbytočnej chémie. Zhrnuté a podčiarknuté, tajomstvo úspechu je zasadiť tie najsilnejšie a najchutnejšie odrody a nechať prírodu, nech urobí zvyšok. Ďakujem vám, že ste s nami zostali až do konca tohto videa. Ak vám tieto informácie pomohli a chcete vidieť viac takýchto užitočných tipov, kliknite na tlačidlo odoberať, hoďte nám like a určite mi dolu do komentárov napíšte vašu odpoveď na otázku. Ktorú odrodu z dnešného zoznamu si pôjdete vysadiť ako prvú?